Volám sa Jana, v DM pracujem už 9 rokov. Moja práca ma veľmi baví, motivuje a naplňa. Za 4 roky sa mi vďaka vzdelávaniu v DM podarilo vypracovať na vedúcu filiálky. Na Slovensku máme nedostatok odborne kvalifikovaných uchádzačov o prácu v obchode. Súvisí to s vysokým počtom stredných škôl so všeobecným zameraním a veľmi nízkym záujmom o odborné vzdelávanie na stredných odborných školách. Veľmi podobné je to aj v odboroch obchodný pracovník a predavač. Napriek tomu si trh žiada odborne kvalifikovaných uchádzačov. Študujem odbor obchodný pracovník. V 9. ročníku, keď som si mal vybrať strednú školu, som nevedel, na akú strednú školu mám ísť, ale vedel som, že chcem pracovať s ľuďmi. Prišla ponuka od DM-ky a je to podľa mňa úplne iné vzdelanie, ako dostanem na bežnej praxi. Čiže som spokojný, že som si vybral tento odbor. Keď som nakupoval v DM-ke, tak som nevnímal, čo sa deje okolo mňa. Nevnímal som predajcov, že sa mi zdravia, ako sa mi snažia pomôcť. Naši zákazníci sú pre nás na prvom mieste. Väčšinou dostanú to, čo chcú. My im však chceme dať viac. Preto sme sa rozhodli s vlastnou cestou vzdelávania. Jeho podstatou je podchytiť žiakov, ktorí prichádzajú na stredné odborné školy a poskytnúť im kvalitné odborné vzdelávanie so špecializáciou na drogeriový tovar. Keďže ako firma robíme duálne vzdelávanie, okrem svojich kolegyň mám na filiálke aj žiakov zo strednej odbornej školy. Berieme ich ako našich kolegov, ktorí po skončení strednej školy budú odborne vzdelaní a môžu sa zamestnať v DM. Naučili ma porozumieť zákazníkovi. Naučili ma hľadať jeho potreby. Celkovo DMka páči sa mi, a rád by som v nej aj ostal. V školskom roku 2011-2012 sme rozbehli pilotný projekt DM hľadá talenty pre obchod. Dnes už máme uzavreté zmluvy s 9 strednými odbornými školami od Bratislavy až po Košice a 31 žiakov, našich budúcich kolegov, expertov v oblasti drogerového tovaru, krásy, zdravia i wellnessu. Vďaka DMke som absolvovala všelijaké workshopy, budem vedieť o výrobkoch lepšie povedať zákazníkovi. Tým pádom mu budem vedieť lepšie poradiť. Pri žiakoch využívam štýl vedenia príkladom a zapojením. Ja im ukážem činnosť, ktorú majú vykonávať, oni ju zopakujú. Je dôležité, aby žiaci sa nachádzali aj na prevádzke, kde využívajú svoje poznatky zo školy v praxi. Vykonávajú všetky činnosti na filiálke, ako aj ostatní pracovníci. Naša spoločnosť týmto talentom, vybraným žiakom, poskytuje počas celého štúdia na strednej odbornej škole finančnú podporu. Konkrétne mesačné motivačné štipendium, ktorého výška sa odvíja od počtu hodín praxe, ktorú žiak absolvuje na filiálke. Alebo je to prospechové štipendium, ktorého výška závisí od výsledkov žiaka na teoretickom vyučovaní v škole. Ďalším benefitom pre našich žiakov je bezplatné stravovanie počas celého školského roka. Rovnako je to aj v prípade, keď žiak dochádza do školy. Náklady súvisiace s internátom alebo s cestovným hradí DM. Benefity sú jedným z bodov, v ktorom sa prax DM odlišuje od praxi u ostatných firiem. Máme všetky vlastne výhody, čo má aj normálny zamestnanec a plus tomu máme ešte tie študentské benefity. Ale tým najväčším benefitom pre žiaka je garancia pracovného miesta. Vďaka tejto práci môžem pokojne bývať, môžem si platiť účty, môžem si plánovať budúcnosť, dovolenky. V dnešnej dobe, keď nezamestnanosť absolventov stredných odborných škôl je veľmi vysoká, majú mladí ľudia, ktorí sa zapoja do nášho vzdelávacieho programu, jedinečnú šancu získať pracovné miesto, zaujímavú kariéru v stabilnej, modernej a nadnárodnej spoločnosti.